Jenže jináci dobrý. Co je to? Jináci dobrý. Dva hlavu mají. Jiná skoro. To je fakt toto! On je iconic tady. Aha, že on tu mě dal mě kurva v sandviči! Do píše žalo, ty skurvený autista! Dobre, dobro ti najebal. To ako odtiaľ som dostal. Je pod barákom. Pod barákom je chalani, 100%. Tak, prísa. Na plente, na plente, na plente. Na spray. Na plente. Tak. Za dvojkou. Vidiaľ ho peklo, maj, vidiaľ ho peklo, vidiaľ ho peklo, môže mi pomôcť? Taký modrý, veď ti viem, že je načelte, ty kokor! Ale ty si, ty... Choďte na piče! Žolo! Má 15 HP na despawne s VIPom! Kurva! Ja vás zajebím! Ja vás zajebím! Neskutočne. Pod SL Colin 2015. Žele, to na tebe. Kvôli tebe som zomeral, ty skúr, Nikol, lebo tu vrieska. Nehúkaj! Jak je to, dobre? Čo? Bohaďeš fleše magické do piče. JEBE MU! Nemôže byť. Odkiaľ! Sú tam moji dvaja! Chlapci, ja vás zajebem, ty kokot. Moji dvaja tam boli. To je rozumný, ty kokot, ty hovorím. To je ďačko. Ja idem mačko. Ja som mačko. Ja dusam na B. To dáš, Srizo. NIE ZAS! NIE ZAS! Žolo, ty autista! Žolo! Počúvaj ma, Žolo, to si zase spravil? Ja? Ja som sám na Ačku, či čo ti to jebe na hlavu? Ty autistický hovor pojebany. Go Žolo, go Žolo, to musíš dať. Go, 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 go. Ja som si prietol žuvačku skoro, ty kokot. Mňa sa mi roztopila myš v ruke, čo horím. Zase skinu. Dobre, prečo si príde? To tu je kurva zmizne odo mňa. Oni Žolo! Čo on je na skutok, ty kokot? Chodno, piče, REST! Ty si ma normálne presadil, ty kokot! Ja to nám chcel schovať a ty si sa mi tam skočil normálne, ty kokot! Ja som tam bol hodný! Čo ti je? Normálne sa mi tam popchal, ty kokot, skurvený autistický! Čo? Daj mi tu braň, Srizo! Žolík, chceš? Čo si zajebal? To Žolíkovi asi nehal, že nič. Počúvaj, som pre tebo, tykár. Však ale... Videl si, ako som tej rampy ide autisticky? ON JE DUŽ! Moro, kde si dáš, ty kokot? Ja mám s týmto retardom hrať, ty kokot. Len te... BAM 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 BAM! Vyšiel. Decoy. Prebijam. Surprise, motherfucker! HOO! To čo sa nám stalo? Dvaja normálne autisti vybehli proti mne, ty kokot. Ja som to videl. Ja ho sem zabiť, prosím, ty skurva. Tam máš. Mám ho! Ready. Čo je to? Jebe mu? To čo je? To čo je toto? Počúvaj, to čo je to?
Frey, ustřelám. Tak si kokot? To si kokot? Pozri se na toto. To čo je toto za skurvený server? Daj mu report. Počkej, já jsem mu jebal, no, choj do piče. Toto je jeblá hra. Je tam? Žilo, ty umřeš jak kokot. Žilo, za tebou ty prijeba... Žolo. Jak se cítíš, Žolo, teraz, čo? Jaké to je, keď máš můj jazyk v uchu? Žolo. Žolíček. Si tu? Kde ti tam? Žolo. Žolík má nervy a kokot. Počúvaj, mám horúčku na pere a práve ti oblízujem ucho. Nebojí sa. Žolo. Počkej, Link jsem nějaký zabudl pozrieť, že? Tak to ty dopadneš. Po trochu, ukáž mi to pozrieť. Zabudl jsem, prepač, kámo. Hej, to bol, to je iba, to jsem viděl. Čo ti jebe? Ale to jsou jaký kokotkova, jaký jsou idioti jebli, keď takému deduškovi dávajú fúkať a píčoviny. Čo mi dajú pokoj, ty kokot? Chápeš, týždeň pred smrťou, ty kokot, a normálne ho budú otravovať s píčovinami. Koľko má HP? Ten henilo. 70! Jak? To neplatilo. Ale do piče! Ty skurva! Zas do piče z boku! Ako jebe ti? Někdo po tebe střelá? Ne, jdem ho jebnout. Dostal lavu. Jde. To čo má být? Mám 19 zápetí, kokot. Odjeval jsem. Team na T, report head. Team na T, report for head. It's cheating, mate. Cheating. Tam na pištolku, ty kokot. Počkej, jdi sem, počkej. Žolo, nie! Tak to ucho do piči, ty lama vyjebana. Vám to dobré jebe na to. Skurvene, ty jebe spajebany. Vyjebani koko! Vyjebani koko! Počúvaj, čo to kurva malo znamenať? Ty si ma trafil, ty koko. Ja viem, dodrž piču, dajme dvojky, poj. Ukáž, mám kliknúť. Kukni si, Žolík trochu vybuchol. Povedz, keď byl live, keď nás to tam hodí. OK. Pravíme dohodu, kým nevyhráš easy, dovtedy sa neohalíš. Teraz ideme vyhrať. Teraz vyhráme, jebe ti. Aká je náhoda, že sa spolu joinime do lobby, ty kokot. Jebe ti! Ty žebrak skurvený pojebaný! Skurvený kokot! Pojebaný! Teraz som dal video highlight s tebou nejaký. Aký zase? Nová jedna z jedna. Čo si mu dal tak 100 nábojov a zajebal ťa. Počkaj, musel vystúpiť sa a poďme za ním, lebo som mu najebal. Braňo, môj servera, viem, jebe mi kapa vtip. Počkaj, za mi. To jak môžeš žiť? Pre, odjebal ma. To nie. Pre... Jebe ti, vieš koľko mám? On musí byť mŕtvý. 16 má. Piče! Normálne zaparkoval v piči a prišiel si peši. To nie, to nie.
On ma zabil! Ako to? Ty skurvený pojebaný polák Martini! 0 HP, je mrtvý. Je mrtvý. Zomrel aj on. Čo to kuro malo byť? Jak som mu dal prašinu, ty kokot. Počkaj, furt krvácam. Ty kokot, nemáš nejakú pičovinu, čo by som si mohol... Počkaj, je tu týpek v dome. Hore, či kde? Hore v dome je, no. Brokovnicu prebíjal. To si ty prebíjal v bráni v dome? Nie, nie, nie. Ja som dával ako AR-ko som si dával. Je tu týpek. Určite? Určite, po boku som prebíjať. 100% kámo, 100%. No a ja mám len pištolku proste. Ja mám kusok AR-ka, počkaj, ja ho jebím nejako. Ale môže skočiť z vrchu, nemôže? Nemôže. Isto? Nemôže skočiť z vrchu, 100%. Kde si ty, kde si ty? No tu na tom balkone, ale on je tu na proste. Buď v kúpeľni alebo v tých troch miestnosti. Na akom balkone si? No. Ja som za tebou, presne za tebou som rest. Ako vieš, že tu je? Nemáš helmu, ty kokot? Ja viem. No hoď ju sem. Je tu, je tu, je tu. Videl som ho. Mám brokovnicu. Idem aj ja. Kde je, kde je, kde je? V druhej miestnosti. Napravo? Hej. Idem tam. Ja to si ty kokot? Tak pretože neviem, či tam je. Je tu, je tu. Je v tejto malej, je v tejto malej. Môžem otvoriť? Počkaj, počkaj. Mierim, mierim, otvor. Nevidím ho. Asi bude vpravo. Nikto jebe ti. Čo si koko? Si musel ty prebíjať, ty koko. Ty si jeblý? Nabúraj do neho. Tam dvaja, tam dvaja. Strieľaj do neho. Nie, mám 14 nábojov. Som mu trafil asi jedného. Aha, poď. Sú mŕtvi. Naposledný náboj, kápo. Naposledný náboj. Fucking PogChamp. Chat. Videli ste kurva to? Dobre, nemám lekárničku, ale dávam si jednu od neho. Čo ti jebe? Ak chceš. Tu sme ich rozpíčili a kokot. Jo, vás 30 raz ich za sapka, poď ich. Držu buď ty decko pojebane 12 ročné skurvené. Počkaj, ty dostreamuj nejaký kokot, povedz mi to. Normálne prestanem streamovať kvôli nemu, to čo robí? Drž píču, ty priebaný kokot, lebo ti vytasám tatka, ty žebrák vyjebaný. Bude kričať jak kokot, jak ty. Čo mu jebe? Ja som mám väčší penis než ty, ty malé detko. Čo povedal ten malý zobák, skurvený? Že má väčší penis, jak ty. Kapec. Boj, to čo tu je za dec? To chod robí, že toto nás kúka, žolo. Žolo! To je to zobral. Ty skurve, ja som na tú vizul, ty pri... Skurvený kovod retardovaný. Vizul som na tam a normálne by si myslí s predočami, ty kokot. Ja mám 50 HP, ty kokot. Čo keď si jebli? My name is Jolo, my head is holo. When I see girl, I see gačky dolo. To je také trápne. To je také trápne, chlapci, to ja nepíšte, je takú pičovinu jebnutú. Počujem auto. Kde? Za mnou asi. Za mnou. Vážne? Kde je tu? Daj ho. Ty hovno! Veď sa zarestá, aby hral lepšie CS-ko na hýl. Skap! Chat, pekne sa uvoľnite, oprite, zavrite si svoje očka, prípadne si pravou rukou mačkajte ľavú bradavku. Kokko, normálne sa mi postavil kokot. A hneď chvíľku potom. John Cena! Čo žolo? Bolo dobre?
To se nedá trafiť, kde je v tom autě. Každý po 2 eurá, ty kokot. Pojďme do piče, jebe na něho. Tu je. Kde čo robí? To je autík, pojedám. Poteraz nemá nič. Z boku! Žalo! Dal som mu hlavu a je v baraku modrom. Ešte raz uvík zík za 2 kapu, ale pribíram, že sa si nedám, no. Baraku modrom? Kde si ty? Kde si ty? Utekám za ním do píče. Ako modrom baraku je väčší? Vyráš? Ja. On nás zajebal?! On sa nedá ani namieriť, ty kovor, už teraz. Ideme sa zaraz pobíra, lepšie CS-ko a... Dostal, trafil som, trafil som, trafil som. Poď za ním, on bude krvácať. Hadaj. Go. Je. Žolo, go! Tu je, ja, to čo robí? Jebe ti. Estrogen, dík za 2, čau, želáme na už tu. No, nemo sa zaraz stábil, ale vše CS-ko, a easy. Čo robíš? Čo robíš, ty autista pojebany? To čo robíš, Žolo? Nie. Počkaj, vystup. No, ale už ho máme dobré. Čo ti jebe, to fakt? To po tebe strelia? Hej. Som za kameňom. Nezotón, 20 eur, už som aspoň na loďke, ešte som tam nedával nikoho kápu a asi 4, minimálne 4 dní. Obchádza mi hres, obchádza mi, hej. Sú vedľa mňa, pozriem. Som mŕtvý, on ma videl na zemi. Ale čo? To kedy prešiel za kutem? Ale nie, on vedel, že som tam, chápeš, lebo som videl stream, alebo niečo, som zlezal za kameňom a videl ma, chápeš? Jo, Nezotón, 20 eur ďalších, bam, jak pán, ešte tam není, prepáč starý, ja tam vás tam všetký, OK? Slaboch. Drž pič, že ma jebol proste, kokos snajperský, chápeš? Drž pič, už žolmen skurvený. Zároveň to bol snajper, chápeš? Snajper, ty kokot! To sú takzvané také, že... Vieš, to neublíži, to sú také, jak keby tie, také komáre, čo nekúšu, vieš, len... Prosím ťa, už netreb za chvíľku, zase skápeš. Len otravujú, ty kokory. Ja? Žolo. Ja ti hovorím, že jak túto hru prehráme, tak nie kvôli mne. Tipek. Môj tatko, ty žebráčik. Ale to čo bolo? Ale... Peťkilový snajper ma dal. By som mu pustil na zuby takú ranu tykov, že by normálne ti hovorím, by prišiel k zubárke na rengen, by prišiel k zubárke na rengen a normálne by sa chytala za hlavu, že to už určite nevidela, ty kokot. Že to kde má rozletené ten zuby po plúcach, ty kokot. Že by ich doprehltal normálne. By mu zuby hľadali v žalúdku, kde si piči. Kurva, hladný som, nervy mám, rozjebal by som niečo. Hey.